Takže dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Minecraft. Vidím, že sa vám Minecraft veľmi páči, čiže je otázne, asi zvýšim úroveň videí a budem hrať, natáčať viacej Minecraftov videa. Pretože tie majú asi väčší záujem ako ostatné videjka. Ale to je otázka budúcnosti, no. Takže kde sme sa zase ocitli? Takže máme tu bejsku. Minulé... Ona nádherne nám tu prší. Bože, milujem toto. Jajajaj. Au. Do prdeli, ja som zabudol. Tak. Počkaj. Takže ja sa tu musím schovať, pretože venku je oni. Fú, a ja nemám žiadnu žranicu. Toto vôbec není dobré, ale že vôbec nie. Kámo, ja sa budem musieť do toho môjho domu asi prekopať. A mám... A on je... Jaj, safra! Kámo, ze sekeru. Nemám ani čakáme, to musieť spraviť ze sekeru. Jé, to bude na dlho. Neste mi ísť teraz ven, pretože... Zase by som vyfasoval onej šípa a momentálne mám asi len dve srdíčka. Samozrejme, na žranicu som zanevrel, tak toto teraz dopadlo. No nevadí, čo s tým teraz? Budem musieť asi počkať, až prestane pršať, pretože... Toto bude dosť... Na figu, ale tak zavrieme to a počkáme, kým prestane pršať. No dobré, lenže čo teraz akože v ukryti, tu máme ohýnek, tu mi všetko oné, horí. Ale ja teraz nesem zemlý, ja mám žranicu, ale ja som si dodal všetko do beníček, aby som mu to nedošol. To je sakra práce. Tam mám písek. Ale už by mohlo prestať pršať, lebo ja by som chcel ísť rád aj akože von. Ale venku je ten oný a teraz keď dostanem oné, to dostanem hit. A to by som... A počkaj, prestalo pršať. Skeletoni, ste tu? Fajn, ten zdrhol. Ideme pozrieť voľakú papanicu, či tu nemám náhodou. A vole, čo tu mám, aj keď... Není to to, čo by som chcel, aby som mal, ale tak... Lepšie, jak hrdzavým klincem do oka, jak... Ale prestaneš? Musím to zježrať, keďže ešte nemám one. Zježerem ich všetky a potom pôjdeme na ryby. No dobre, teraz čo som chcel spraviť? Aha, toto som chcel dostávať. Takže dostávame striežku a potom toto, nebojte sa, to je len základ. Áno, toto je len základ a toto budeme všetko čačkať, mačkať a budem to rozširovať a takéto všelijaké vecičky. Pretože z tohto môjho oného bude bungalov. Dáme sem toto, toto. To takto, aby sa mi to nespavnovali oni, títo páni majstri. Toto budeme všetko prerábať, áno, takže klídek v komentároch, toto budeme všetko prerábať. No, čo teraz? Takže čo máme? Teraz by to chcelo pec, aby sme mohli vypekať, čiže dáme si nejakú pec. Lenže problém je ten, že... Máme tu nejakú pec? A máme, môžem si vyrobiť, výborne, takže daj sem, máme pec, výborne. Takže môžeme, no čo mám hube, môžeme vypekať, no. Takže, hneď plesknem sem, a teraz by som tam mohol dať rybišku. A mám nejaké uhlie? Uhlie, 28, takže daj, uložíme si ťa tuto. No, tak teda bacnem tuto a opečujem si ťa. No, teraz ako čo? No, sakra, nemám žrálo. Safra.
Nevadí, toto všetko vyložíme, to momentálne teraz spotrebovať nebudem. Kameň si nechám, hento si nechám, toto je čo? Diorit, ten dáme sem. Tak toto stakneme. Mám tu kameň, hlinu, okej. Vím, čo si vyrobím, musím si vyrobiť čakanúzu. A vyrobíme sa čakanúzu vácej, čakanúzu, alebo čakanúzu bude treba. A ja môžem mať drevené brnenie. Čo budem potrebovať? Koža. A ešte zoberiem kožu. Spravíme ešte jednu čakanúzu. Lebo čakanúza nikdy není dosť. A čakanúza bude tu. No dobre. Takže teraz priorita. Žranica. Čiže ideme na ryby. Hej! Kámo, tak toto nie je ten, kde sa tam zebral? Zdraj, kámo, zdraj. Ten, kde sa tam zebral cez deň skeleton? Aha, slepka. To je voľaké bagnuté, však on tu cez deň nemal byť, nie. Nie, nepani, nepani, kámo, som to... Sme slepica. Ale ja potrebujem žrallo. Kámo, ja tu nechcem chcípnuť, kde je? Čo tam robil ten skeleton, hej? Kámo, nádherná bejska. Nič sa neboj, z tej bejsky voľač... Aha, a ja som hľadal uhlí a mám ho tuto hneď pod nosom. Dobre, fajn. Slepka. Maso. Maso, výborné. Máme maso, lenže čo teraz? Ja už mám len jedno srdíčko a keď si čo doláme mnohu... Aha, vajco. Vajco, máme vajco. Môžeme si robiť kolačiky. A kolačiky sa zjedú, pretože to je veľká mňamka. No dobro, že ale teraz ideme na ryby, musím si nachytať súrne voľakú žranicu, lebo toto není dobre. Výborne. Neviem, koľko rybiček som nachystal. Fajn. Ešte tu mám niečo. To je rybička. Kámo, ide noc, toto není dobré. Toto není dobré. No nič, takže. Idem si to do poriadku zdravíčko. Ideme upec pár rybiček, pretože potrebujem si súrne doplniť zdravíčko. A toto tu zatiaľ necháme a myslím, že môžem sa schovať sem do môjho... Eze, domčakos, čiže zalifrujem sa tu, pretože tí hnusní oni sem dojdu a to by som nerad. OK, takže čo? Ukáž, máme papaničko voláke? Máme tu rybičenku a rybičenka ide na miesto tohto. My si dáme zatiaľ sem a toto by som mohol aj teoreticky byť. Hej! Počkaj, takto. Ukáž. V cajku! A ešte keďže tu máme nejaké rybičky, takže dáme ich upiecť. Takže rybičenky, pečte sa, pretože ja budem potrebovať veľa heltu. No dobre, a teraz by som sa mohol pozrieť von, jak to tak vyzíra. Fajn, takže mesiček už nám zapadol. No, dobre, takže teraz keďže nemám čo na robote, máme tu takú príšerne, že 4x4 jone. No dobré, ale že teraz tam budem musieť spraviť okna. Takže tu máme... By som stiel 3 okná, takže tuto. Tuto bude jedno, hej? Lebo časom to už to vidím, jak to bude prerábať. A... Koľko to má? 1, 2, 3... A tuto to má 1, 2, 3. Čiže to máme 1, 2, tu
to nie, ale dám ho sem. Stakol som sa o jedno, nevadí. No, a teraz by to chcelo čo? Bože, sa mi štikúta. Teraz by to chcelo čo? Okná tu mám? Čo je toto? Kožená zbroj prorokoňa. Tá ešte nepotrebujem. Trouba. Tá ti dáva väčšiu kapacitu, ale tu nemôžem vyrobiť. Čo potrebujem? Drevo z tmavého dubu a pec. Pec máme a už len tmavý drup. Drup potrebujem. Drup. Drup. Fajn. Okno by sa mi zišlo. Rebrík nepotrebujem ešte. Toto by som chcel a... Čo by som ešte chcel? Čo je toto? Žulová zítka, to nepotrebujem. Čo je toto? Low, čo aj tých budem potrebujem a... Tkalcovský stav. To teraz stavať nebudem, ani to nepotrebujem. Čiže potrebujem čo? Okno. Okno a tu nemôžem si vyrobiť ešte okno. Co przeli práce? Dvere. A teoreticky dvere by som si aj mohol vyrobiť. Ukáž, mám tu na dvere. Mám tu na dvere, podívaj sa to, takže dvere si môžem vyrobiť. Ukáž, daj mi dvere. Dverka. Ale ja nestiem 3, ja som len 2. Prečo mi to vyrobí troj dvere? A ja neste... A tak to mi to nevyrobilo, nie je dvere. Prečo tu musím mať oné troj dvere? Ja nestem troj dvere, to jak spravím? Aha, to nechcem. No tak troj dvere. Dúfam, že sa mi sem nenasáčkuje žiadny ony teraz. Keď sa toto ja budem takto vylepšovať a dáme toto. OK, aj keď som to stiel... Á, nevadí. Nechám to na túto stranu. A tam je šmeď, tam sa schováva. Vidíš ho tam pod tým stromom? Takže zavrieme. Fajn, máme dvere. Jedne sa otvárajú tak, druhé sa otvárajú tak. A troška divné, ale... Nevadí. To sa časom prerobí. Dobre, takže dverka si sem dáme. Nechme ne... Vajčisko. To potom budeme triediť, áno? Na to bude jeden špeciálny... Aha, pierku som získal ze slepici. Na to bude potom jeden špeciálny diel, keď si budem triediť beníčky. No dobre, ale máme upečíno, vynikajúc musno, dáme tam kužátko. Nech sa mi kužátko vypiekať, kámo, také pečené kúra by som si dal. Takže, nachalujeme sa. To som chcel ozaj tam dať, ale... Haló? To nejaké zabugované. Dobre, nevadí. Fajn. Fajn, toto si odložíme teda sem. Dáme to takto ešte. Nech sa mi tu nespavnujú tí šmejdi. Tak to si to tu odložíme pekne. A ešte by som si to mohol dať aj sem do tejto ruky, ne? No dobre, takže... Vonku máme noc a ako... Je tu klídek, čiže zavreme. A ty okná máš tu, ty okná by som chcel. Nemôžem ešte ty okná vyrobiť, prečo? Čo je toto?
Čo nechcem, tyčku nechcem. Tohto má za to dosť, koláč určite nepotrebujem. Kámo, keď ja asi normálne tu nič není. Pec tu mám. Páka, neviem na čo slúži brezové tlačítko. Brezový poklop, brezovná deska. No počkaj. Nesiem sa teraz moc venku motať, lebo nemám ani brnenie, ani nič, ani lepšiu výzreb a nechce sa mi skapíňať, čiže ako spám nemám ďaleko, ale ako mal by som ísť do tej mojej jaskyni. Fajn, uhlie, toto si zoberiem a presunieme si to sem. No, takže zavri. A čo by som chcel... Ono mi to nezebralo celé. Mi sa to rozpadlo. Divné. Dobre, takže toto máme upečené, fajn. Aj kurátenko máme upečené, výborne, ale to by chcelo troška vácej žranici asi. No, začína nám mesačík zapadať. Čiže čo? Pustím sa, idem na mal by som ísť naloviť ešte voľaké ryby, pretože žranici mám sakra málo a sem by som chcel dať nejaké tie kocečky. Tam je creeper. Tam je creeper. Rýb tu mám dosť. No. Ale tak sa mi zdá, že strašne rýchle tu dochádza noc. Čo sa mi akože moc nelúbi, ale tak čo spravíš? Nespravíš s tým nič. Čiže ideme von. Dostanem hit od nejaká, alebo? Toto je môj domček. Zatiaľ. Jako chcel by som ho dneska dokončiť, aspoň tak provizorne. Ale tak uvidíme. No, ale teraz, aha, delfín. Teraz musíme ísť ešte na ryby, čiže ideme chytať žrallo. Pretože žranici mám po čertoch málo. Au! Kámo, chytať ryby mečom, to je sranda. Fajn, teraz to pozbierame, čo tu máme. Tam mám aj korytnačku. Tu zatiaľ nechám na pokoj. Jako mal by som ju zobrať, ale na čo by to bolo dobré? Výborne. Výborné. Daj mi ďalšie. Aj nový recept otvorený. Korytnačka, teba nechám na pokoj, ja chcem rybičky. Máme tu rybičky ešte. A hne prasátko, ideme si pre maso. Prasátko, poď sem, potrebujem masko. Dobre, masko máme. Čiže, sorry chlapci, ale naháňam žrallo teraz a vy ste mi prišli tak fajn do rany. Poď sem.
Fajn, výborne. No. Dobre, že sa mi tu zverina motá. Nemusím chodiť, že zverina. Zase by to krávičky sa mi tu motá. Poď sem aj teba potrebujem. Masko, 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 masko. Kde ideš? Fajn, čo tam máme. Ďalšia jaskyňa. Faj, aj tu je uhlí, aha. No ale tam nejdem, tam sa zrypem do vody, ja to nechcem. Dobre, takže ideme ešte na ryby, ešte potrebujem voľaké žranice. Čo je toto za ryby? Nechápem, čo to je za ryby. Mrkni do knihy receptov, ale však počkaj, ja to tu musím vyloviť najprv. Jedna ďalšia ryba. Víš, čo by bolo cool, kebyže tu nájdem jaskyňu voláku fajnou. Tuto není nič. A idem sa pozrieť tuto na tento kopčok. A hen tam mi svíti bolo čo zelené. A idem tam semínka nejaké, alebo čo bude môcť. No kámo, tá moja bejska teda. Aha, čelička. Ja tam mám aj čeličky. Tá moja bejska teda uchvatne vypadá. Hen tam pozrieť. Hnusná. Nevadí. Prerobíme. No počkaj, ale ja som chcel... To ešte potrebujem aspoň na dve okna. Neviem, koľko to budem potrebovať oného písku, tak si zoberiem radšej troška vácej, pretože to bude dosť zaujímavé. No, OK. Ideme sem. Idem pozrieť hento zelené, čo je hentam. Ale typujem, že to bude bambus, alebo niečo také. Čiže ideme tam... Aj, to bude bambus. Bambolero, kámo, a mal som si pozrieť súradnice. Neviem, kde sú moje súradnice, to je prúser. Keď sa tu zase stratím, to bude sranda. Pozri, na jakej ploche som. Kámo, ja mám peknú lokalitu. Nádhera. Dreva je tu kopec, písek je tu, voda všade. Ve vode kopu rybiček, prasátka sa mi tu motajú. Hej, tam mám kytičky. A keby som odlifruovaného delfína, čo sa stane? No ukáž. Čo máme? Aha, koža. Ja už vím, z čoho padá koža. Z prasátek a z kravičky. Čiže... Ryb máme zatiaľ dosť. No dobre, ale tak teraz ešte sa zameráme na žranicu. V tomto dieli sa teda zameráme na žranicu. Jo, aby to nebolo také nudné. Čiže... Aha, rybičky, ďalšie. Zameráme sa na žranicu a v ďalšej epizódke pôjdeme dostávať... Tak ale... Ja nechcem sa utopiť! To bolo časné. Fajn, máme rybičky. Ďalšia rybička, troška to tu vylovíme. No nevadí, mám tu ešte niečo, čo môžem zobrať, alebo ako. Hej, mám rybičky, ty tam nesmím nehať. Ja dočkaj, to sú neni rybičky, to sú tí bambusové blbosti, či čo je to. Lístečky voláke. Neviem, na čo mi to bude, ale tak... No tak. Fajn, máme ryby. Ešte môžem niečo nachytať, alebo... Výborné. Výborné.
Tak, rybičky máme, teraz sa tu prejdeme po krajinke troška. Uvidíme. Aj tu máme pstruhov, či rybičky voláke. No jasné. Tak, máme rybičku, ďalšiu. Poď sem. Budeš hami, hami, hami. Počkaj, ale to bol aký kyslíkový prístroj výroby, alebo... Tak to, chce to na troška cviku. Fajn. OK. No, takže dúfam, že som sa teraz stratil a neviem, kde som. Výborne. A hen vidím kravičky ešte, čiže mohli by sme si spraviť kožené brnenie, ale tak, ukážem, či kravičky budú fajné, alebo nie. Dámy a páni, momentálne som nebezpečný lovec, teraz ideme na kravičky. Poď sa moja zlatá, ja chcem len buď maso, alebo... Fajn, máme kožu, máme maso, výborné, či máme si vyrobiť to kožené brnenie. No, a teraz ako čo? Koľko kravičiek, pozri koľko masa. Momentálne teraz robíme lov, áno. Poď sem! Fajn. Ešte jedna kravička. Sorry dámy a páni, potrebujem masko a veľa papanička. Čiže momentálne bude ze mňa lovec. Ukáž, koľko toho máme. Prečo som to zahodil? Zeber to. Jakéčko sa zádvi. No, takže máme 9 koží, dvakrát... No počkaj, ale... Čo som odlifroval 3 kravy a mám len... Dve surové kotlety, to mi voľa ako nesedí. 6 rýb, 16 sírová treska... Volade je zrada, dámy a páni, volade je zrada, lebo... To mi nejde do hlavy, že odlifroval som 3 kravy a mám len 2 kotlety. No nevadí, tak sa tu ešte prejdeme a budem musieť oné. Sa vrátiť domov, pretože za chvíľku... Slepica! Tu som počul slepicu. Tá moja bejska teda nádherne vypadá. Nevadí, necháme slepicu slepicou a... Au. A... Kámo. Asi to obložím drevom, lepšie to bude vypadať. Nejak s kameňom. No nevadí. A ešte jedna otázka. Nedá sa ten pohľad trocha zmeniť, lebo to je moc voľa ako na blízko. No fajn, takže to nám zapadá. A hene slepica, okej. Takže, počkaj, toto si to troška, aby som si nenadržkúval. Takto. Výborne. No. A ideme vypekať. Dobre, takže potrebujem dve sklenené tabule. No. Takže toto ideme uložiť, čo nepotrebujem. Takže toto si sem dáme. Lísky, neviem na čo to berem, keď potrebujem semienka. By sa mi zišli. Mám semienka nejaké? A mám semienka pšenice, výborne, to bude na chleba, to bude stačiť. Toto všetko spravíme, kože si necháme tu. Toto všetko opečieme, piesok budem potrebovať, toto dáme sem, za to asi nechám pri sebe len jednu rybu. Toto budeme vypekať, čiže teraz dáme vypekaciu chvílečku. No, ale toto zatiaľ nebudem potrebovať, kamenu je tu 3 prdele všade. Hlinu si pre istotu nechám, uhliedáme sem. A pivomky tiež nepotrebujem, takže ideme vypekať masíčko. Takže kuchár, takže dávaj. Čo tam fliasne pečený losos, výborne peče surový losos, takže daj. A tu mám aj toto. Sklo. Kameň.
OK, čo mám? Pečená treska, toto, sušená chaluha. Aj to mám. Ja na toto ty potrebuješ tie lísky. Aha, šani môj. Tak to vypekaj, dobre, to som nevedel, či to je. Propečený steak. No fajn, to už budeme kuchtiť chvíľačku. Môže byť, môže byť, to sa mi líbi, to sa mi líbi, dámy a páni. Ale čo teraz? Venku máme tmu. Vidím, že tu máme klídek všade naokolo. Nechcem sa teraz bezbrojne moc venku pohybovať, pretože to by bolo ohubu. To by bolo ohubu, ale vím, čo spravím. Poťahne to ešte o jedno poschodie vyšší a tam si spravím výhľadňu, aby som videl do okolia. No, to by bolo zaujímavé. Ale to dáme ďalšej epizódke, pretože tejto epizódke budeme len kuchtiť. Dobre, toto máme upečené, treska, fajnovúško, čiže aj to pečeme. A dobre, tu mám surový steak, ja som si to tedy nevšimol. Takže to máme tu, výborne. Bože, dosť ma svrbí, asi po ňom dostanem. No fajn, takže teraz by som sa mohol teoreticky pustiť, počkaj. Chcem to potiahnuť hore. Ale neviem, či to budem stavať zvenka alebo znútra, ale asi, aby som to mohol robiť teraz, tak to spravím asi znútra. Čiže takto to dáme, takto to dáme, takto to dáme. Výborne, spravíme si dieru do stropu, aby ma henty šmejdi nel... Aha, takže to nebude také ľahké, drahá. Môžete ďalné. Ako, mohol by som si vyrobiť rebrík, ale bolo by to zbytočné, toto skôr dáme takto, takto. Budem to môcť otvoriť, fajn, tá, a budem si to musieť rozšíriť troška. Čiže rozšírime to o toto. Výborne. A že by to bolo celkom do ďalky viditeľné, ale tak... Tam mám svoju baňu. Momentálne som na streche, fajn, čiže... Jak tu onu budem chcieť robiť, čiže... Toto dáme takto, tuto... Takto... Takto... A takto. Fajn, no. A teraz by to chcelo do vrchu trocha. Lebo potom asi zdánlivo všetky veci z dola presťahujem hore. No dobre, ale zase mi to nebude sedieť ze stĺpami. No nič, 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 musím to spraviť. Tak toto spravíme. Dám to takto. Že to není to, čo si myslím, že to je. Jasno. Au! Kde si? A hneď traja. Čus! Kámo, tak toto nie. Ja som zabudol, že oni sú tu. A čo to je vlastne? No poď. Haha, ten sa neopováža. Neopováža. A prečo sú tu hneď traja? No poď. Jak ťa kefnem ze sekeru. Si zase vyrobiť meč. Kámo, holuby mi tu lítajú. Holuby mi tu lítajú, čiže toto budem potrebovať. Takže najprv zlikvidujem tento. No poď. Au. Kde si? No, ja to kašlem. Ja sa vám vyvabrem.
No poď. No poď. Ale ty lítajú, kade sa im ste? Prečo sú tu traja? Nechápu. Dvaja dostávajú napriek, lenže je problém, že nevidím, kerry dostáva. Á, výborné, jeden dole. Volá, čo mi z neho palilo. No poď, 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 poď. No poď. Au, nemám meč, nemám meč. A mám meč, počkaj. Kde si? Tak ale, čo robíš? Ja idem dole. Však ja ich vôbec nevidím. A keby tak ste vlete, čo? Blána pri zraku. To sa mi na čo hodí? No poďte, chlapci. Fajn, ďalší. Ale sa tu spavnuli traja zas. Šmejdi. Kde ste? No poď. Ďalší dole. Kámo, ale HPčka mi tu uberá dobre. Kde si? No poď! Poď, poď! No poď ešte raz. Buď skapem ja, alebo ty. Poď. Poď, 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 poď. Poď, kámo, nemám na teba celú noc. Au. No poď, poď ešte. Sakra, keby mám kušu, ale nemám kušu. Dostal by si. No poď, kámo, poď, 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 poď. Už mám tvojich kamošov, s tým aj teba. Au. To bolelo. No poď. Poď, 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 kámo, poď, poď, môj zlatý, poď. Kámo, ja ťa netrafím do ryti na tých schodoch. No poď. No poď, daj to ešte raz. Au, ma hryzol. A, pozri, jaká škoda, teraz horíš. Vidíš to? Čo som získal? Blána pri zraku, to je na čo dobré. No. Zežral som koľko? 4 ryby? Dobro, no, nevadí. Takže dali sme 4 holuby dole. A ja, čo som chcel robiť? Ja už viem, čo som chcel robiť. To musíme vycentrovať. Čiže dáme to semkaj. Takto. Fajn, mám to vycentrované všetko, nemám to vycentrované všetko, čiže dáme to takto, by som to mal aj s výhľadňou. A dám to takto, fajn. No, a teraz čo? Teraz by to chcelo... Ja počkaj, ja som tie okná chcel robiť. Kaž, toto... Okná potrebujem. Takže daj mi dve okná a ja potrebujem si odtiaľ... Ja potrebujem si odtiaľto zobrať drevečko. A budem potrebovať aj prkénečka. Môže sa záleží, do jakej výšky to chcem ťať, aby to zase nebolo moc vysoké. Rozhľadňa. Alebo nie. Nespravím rozhľadňu hore, ale spravím ju... Ako by to dosť na figu, budem potrebovať veľa skla, ale tak chcem vidieť na všetky smery. Alebo na predek aspoň a z nazadku spravím... Dočkaj, toto by som chcel spraviť takto celé presklené. Od tato a tuto sen, čiže bolo to bude ako po písku. No nevadí, keďže písku máme dosť a toto by som mohol dať teraz, akože momentálne to zatiaľ nepotrebujem, dám to sem. A budem potrebovať veľa skla. Ukáž, jak mi to vypekáš, 6 kúskov mi spravíš. A uhlie je tam na tej druhej strane, takže to bude celkom fenomenálne. No fajn, takže toto si zatiaľ zoberiem a spravíme to. Takto.
toto spravíme. Aby som tu mal aj svetlo. Čiže toto by teoreticky, ešte to dáme preč. Aby som tu mal kopu svetla a videl všade okolo. No, okolo všade nebudem vidieť, hlavne sem na tento predek. O tento predek mi ide. Čiže tuto dáme tieto sklenené panely. Takto. A budem to mať presklené. Dobre, takže sa mi ešte vypekajú panely. A sa fréma malo písku, čiže ešte budem musieť ísť na piesok a na veľmi veľa piesku, čiže... Ale nezúfame, písku máme, dočkaj, toto budem musieť voľako spraviť, pretože je to sa troška divno, lebo... Jedno nepatrné poškrbnutí a si v ťahu. No ale písku tu máme dosť, naťažíme troška písku, pretože budem potrebovať na sklo. Takto. Toto pekne naťažíme a teraz by som mohol spraviť čo? Počkaj, toto bude na sklo. Potrebovať ešte skla. A takto naťažíme sklíčko. Aby to bolo že fenomenálne. To máme zagličované, dobre. Zanesem to tam a ja si spravím toto už keď tam idem. Kde není cesta, treba si ju spraviť. Aby som to musel preskakovať. Takto si spravíme cestu. No, takže ideme takto hore. Do mojho domčekos a ideme dať vypáliť ďalšie oné pískové srandy. Musím to stihnúť, pokiaľ nebude noc, lebo som v ťahu. Musím to stihnúť dokončiť, lebo dojde noc. Lebo čo bude veľký Sacramento pruser. No, zaujme rokytnačky. My som si o to neudieral hlavu. Fajn, toto za to zavrem. A potrebujem veľo skla. A chcem sebe dlho. No nevadí, času máme dosť, uhlia mám zatiaľ tiež, to budem stačiť, budem musieť ísť ťažiť potom uhlie. Hm, takže to budem vypekať, tak potom čo? Fajn, toto si zoberieme. A ideme to dať... Takto. Vypadá divno. Šani, ale rýchlejší mi peč ty... sklenené kocky, lebo za chvíľu bude noc a topa falbky prúsak toto. Aj, takže máme ďalšie dve. Takže budem potrebovať ešte koľko? 2, 4, 6, 8. 8 ich budem potrebovať, čiže dávaj vypekaj. Takže som zvedavý, no som zvedavý, velice som zvedavý, lebo to ja budem 8 kocek, za tam mám len 2, lenže to by som... tak to mne sa nechce čakať, čiže budeme mať veľkú vývarovňu a spravím si ešte jednu pec, ale za stoľko uhlia nemám. Spravím si ešte jednu pec, aby to išlo troška rýchlejšie. Neviem, jak sa to rozdeľuje, ale tak daj to tam. Takto. Aby som vypekal aj kocky, aj žrallo, aby všetko bolo so good upečené. Čiže opäť mi aj toto fajn, mám dve pece. Výborne, na tejto snosť, daj mi ešte jednu kocku. Výborne. Ale... A toto zatiaľ nebudem potrebovať. Fajn. Takže dokončíme to. Do prdeli.
môžem vyrábať znova. Fajn. Vynikajúce si to pokašľal zase. No, fajn. Akurát to jednak, ako nevypadá to zle, ale to tam nechcem. Takže to musím dať spraviť ešte jednu kocečku, lebo jednu som rozbil. Safra. Dobre. Ja som tu jednu zase mňu nezebral. Ježiškové. Ježišku na krížku. Fajn. Výborne. Toto máme presklené. Fajnes. Teraz, čo s týmto? Nepočkaj, zase tam mi to nesedí. No nič, tak dáme spraviť ešte štyri, aj toto dám do frasa. Takže ešte tri tehličky. Mi to stále vypekalo, no je to voľaké bagnuté, prísam vačku, že je to bagnuté. Čiže tri tehličky ešte potrebujem. Ale to budem musieť ísť na uhlie, pretože toľko roboty je veľa. Kámo, to je horšie, keď máš rodinný dom. A to som chcel dneska len loviť, samú žranicu, aby som mal veľa žranici. A nakoniec sa mi neľúbi stena, ktorú musím prerobiť. No nevadí, dočkaj. Tak, títo tri zoberiem a hento potom možno nejako využijem. Hádam. Nejako to hádam, využijem, uvidíme tú jednu kocečku. Takže takto, fajn. Výborné, to by sme mali. No. OK, čo teraz? Počkaj, toto ma tu irituje, ja to spravím takto. OK, zlikvidoval som. Dobre, čo teraz? Tuto sa mi to troška nelúbi ešte sa mi to tu nelúbi. To je ako ja budem toto všetko predstavovať, dámy a páni, to ja mám toto len hrubý základ, to je len taká predstava, že jak si to predstavujem, aby to bolo. Tak to sem sviedav. Kam to te bolo aké bugnuté, ne? Kaž máme uvarené. Dobre, dávaj, vypekaj. A teba dáme vypekať, keď ináč nerobíš ešte zatiaľ nič, tak aspoň to takto využijem. Pečený losos, to by mi malo stačiť, keď si od neho prasknem, aby mi to doplnilo, ne, hurt. No fajn, takže teraz mi tu všetko zapadá. No a ako čočil? Idem pozrieť do tej mojej bani, ako chcel som ísť na uhlie, ale idem si to pozrieť, jak to vyzíra v mojej bani. Pretože minule som tu začal kopkať a sa mi tu sem nasačkoval oni. Toto je moja baňa, prosím pekne, je to také klaustrofobické, ale tak ideme sa za chvíľočku zabávať teda vonom mojej bani, pretože potrebujem sa dostať čo najlepší a kámo, ja som zvedavý, jak dlho mi toto bude trvať, ale sa dostanem volať úplne hlboko. A potom to začne, mám to v pláne kopať po poschode. Ak si tu spravím schody, tak to plánujem rozširovať do takého podzemného bunkra, ale to je všetko otázka ešte budúcnosti, čiže bude to dosť dlho trvať. Ja vím, čo spravím, ja s toho spravím challenge, kámo. Ty vágo. No fajn. No počkaj, ale torčky nemám. Musím sa vrátiť vyrobiť si torčky, ale zase nemám ani toľko uhlia, aby som si torčky mohol spraviť. To prateľný prác, ja teraz to typujem, že dosť zaujímavé sa dostať do môjho oného, pretože tu budú nubovia všade. Je tu niekto?
Kámo, ja mám normálne klaustrofóbiu, normálne strach sa tu pohybovať, pretože všade tu vidím oných. Aj s týmto ešte volá čo spravím. Typujem, že tam bude veľa uhlia. Potrebujem sa tu mlčky motať. Tak, aby ma nebolo počuť, ale ja som chcel... Dočkaj. Toto zavri. No jasné, že nemám. Safra! To je na figu. Musíme to ísť vyrobiť. Lenže sa nebudem mať... Ukáž, čo robíš? Kámo, ja mám buglupec. Ja mám originál buglupec a nemám dobre nič. Nič sa nepovie. Pečená... Je to už upečené? Tak fajn, tak o tom uhlia máme dosť. Výborné, žralo dáme sem. Zatiaľ si to dám tuto, lebo jak sa poznám, tak... To bude celé na figu. No dobre, torčky mi daj. Jak si to vyrobiť? Tuto, koľko si ich môžem vyrobiť? 30 už asi nie, čo? Aha. Mám ich 20. Tyčku by som mal mať tuto. Kaž, mám tu? Jasne, že nemám. A tyčku vyrobí. Zapomňali sa, neviem, ukliknem sa vždycky. Z tohto. Čiže, taj tyčku, kde máme tyčku? No to bude veľa tyček. Tak to, desky si vyrobíme, to nie je problém, ale tyčky budem potrebovať hlavne na nástroje. Keďže chceme ísť do mojej bani kompenzírovať volačo, tak to budeme potrebovať. A to budem si vyrobiť ešte. No 10 si daj mi. Ešte budem potrebovať do bani. Tak, fajn. A ešte budeme potrebovať... Tak to aspoň títo tri srandy a môžeme ísť kopkať. Výborne, takže... Torčky máme, žralo máme. Môžeme ísť kopať. Dúfam, že ma teraz nezbadá nikto. Z tých mobov, lebo... Toto by musieť spraviť normálnu cestu do bani, nevadí, to sa spraví potom, kam, ale táto láva sa mi neskutočne ľúbi, že tu je. Takže teraz sa budeme chvíľočku motať môj tunel. Ja som normálne zabudol, že ja tu ten tunel mám. A... Jako nebolo by zlé natrafiť ešte... na nejaké železo, pretože... to by bolo dosť... faujímavé a... uhlie by sa mi do... akože celkom hodilo. Dobre, až dáme to ešte kúsek takto dole. Aby to bolo, že so good a budeme sa čo najhlbší. A potom pojedeme čo najširší. Au, takže toto som presne vedel, že sa stane. Ale našťastie som sa vybavil, máme tu toho dosť, takže ideme takto. A teraz by som chcel ešte takto. Dočkaj, ale to už ide moc, ja som si vysť takto. Kámo, očko míra, to je ako, to keby mi dajú teraz robiť schody, že správna schody postav, tak to by bol galimatiáš, dámy a páni, galimatiáš. Čiže takto, takto. A ideme do hĺbky. Takto, takto to pekne, všetko. A uvidíme, čo z toho bude. No. Tam je meď, tá ma nezaujíma, tá nemá využití. Možno na to, aby sa ti otvorili nejaké nové recepty. Ja nechápem, prečo z tú meď bola čo nespravil. Dajme tomu, že môže si spraviť medené brnenie, alebo ja neviem.
A máš to napríklad na vlaku blbú sochu, ktorá ti bude zavadzať pri onom. Takto. Takto, pekne do hĺbky ideme a poriadne do hĺbky. A potom to tam rozmašírujem pekne nahlboko. Takto. Ešte sa to tam predlebo, že si odsapem hlavu. Tak, fajn. Dobre. Takže ešte ideme do hĺbky. Ja idem úplne hlboko, úplne. A o tom to budem, že úplne, že do šírky. Lebo by som milé rád našiel jednu zaujímavú jaskyňu. Už sa mi to nieraz podarilo na mojich druhých svetoch, čo ma som mal akože uložené. Tak som takto kopal a našiel som jaskyňu. A bolo tam toho dosť zaujímavé, veľa vecí. Takže som zvedavý, či nájdem aj tu nejakú. Čo by bolo akože celkom fasa. No, takže ideme takto ešte pekne. O, tak ale... Aspoň bolo aké železo, nič, akože vôbec. Au, aj tu si viem búchať hlavu. Výborné. Teraz zase idem dole, ako dámy páni, je to troška nudné. Možno na pozeranie, ale ja sa potrebujem dostať čo najlepšie. A chcem to spraviť takticky, aby som si tu nebuchal ani hlavu, aby to bolo dosť miesta. Tak ale akože už som dosť hlboko a ešte som nenašiel žiadne uhlie. Normálne. Ako vinde to uhlie nájdem, ale tak nebolo by zle nájsť aj takto po ceste dole. Čo vy na to? Takto. No, fajn. Ešte to dáme do uja chudiasa a ideme ešte hlbšie. Fajn. Tak to teraz. Jak sme na tom? A ešte čakám, vydrží. Fajn, takže ideme takto dole. No tak ale pohybujem, že toto teraz uhlie nájdem, pretože tá pôda sa začína meniť. Nevadí, ale možno tam nájdeme niečo inšvo. A zas kameň. Tak toto pekne odkopieme a pôjdeme týmto smerom. A ešte lepší. Kámo, som podľa mňa dosť hlboko zatál a ešte som zatál nenatrafil na žiadnu jaskyňu ani nič. Že sa neprepnem do kreatív módu a nebudem sa pozrieť, čo ma tam čaká, či bude tam niečo zaujímavé, alebo nie. Lebo zatiaľ tu nachádzam nič. Alebo aspoň keby, že to je zabugované, že mi to tu glitchuje, ale nič absolútne. Ozrel som jeden, dva čakany zlikvidoval a zatiaľ som tu ešte nič nenašiel. Ani uhlí, ani nič. A hozril som dosť hlboko.
Nič, absolútne. Čo to bolo? Kámo, to čo bolo za muziku? Teda aspoň zázvuk. Že by sa k niečomu blížim, niečomu zaujímavému. Tak som zvedavý. Týkak sa. Počkaj, čo robím, však tu budem mať schody do prdeli práce. Kámo, tak tento tunel bude najdlhší tunel, čo som teraz kopal. Počujem voľaké zvuky. Čo to je? Kámo, čo som tam voľaké zvuky, som zvedavý, čo tam bude. Tam volá čo bude, na betón tam volá čo bude, lebo ja som tam očul voľaké zvuky. Tam volá čo bude, na betón tam volá čo bude. Aha. Takže tu mi padá oný štrk, dobre. Ja som som si myslel, že to je jaskyňa. Som si myslel, že je to jaskyňa, nie je to jaskyňa, ale voľa čo tam je. Kámo, ja to nájdem. Ja to nájdem. Kámo, ja to nájdem. Ja s tým vedieť, čo tam je. To bude tu volade. Ja to nájdem. Ja to nájdem. Ja vím, že to tu volade je. Aha, uhli. Konečne som našiel uhli. Ja
to tu všetko rozcápem, jasne vedieť, čo to je. Všetko to tu rozcápem. To tu rozsápeme, všetko. Nenechám tu nič, všetko zeberem. Všetko. Kamu, ale mňa štved ten zvuk. Ja to tu rozkopem všetko. Ja s tým vedieť, čo to je. Kamaráde. Fuj. To bude tuto volade. Na beton to bude tuto volade. Že očujem aj pavúka. No fajn. To bude tu volade. Tu bude to, buď to bude jaskyňa, alebo ja neviem. A zas. Kámo, ja ste vidieť, čo to je. A nič, ideme naspak, potom sa sem vrátim. Pôjdem 2 hodiny hore. Ešte máme noc vonku, alebo jak to tam vyzíra? Ešte stále je to noc. No tak to som tam potom koľko bol, keď sa to tu nezmenilo? No, dámy a páni, tu by sme to ukončili, pretože dneska sme stihli loviť, rozčíril som si bejsku a hľadali sme v bani. Čiže hľadanie bani pokračuje v ďalšom dieli, ak chceš vedieť, čo to tam bolo alebo nebolo, takže sleduj ďalšiu epizódku a nezabudni lajkovať, zdieľať a odoberať. Čiže vidíme sa pri ďalšej epizóde z Minecraft. Čau!